páči sa mi, že sú tu ľudia naozaj zo všadiaľ, že toľkým ľuďom na tom záleží, na živote. Tiež nám chceli zobrať babetko, dcerku a tu je jej synček, tej krásnej dcerky mojej, ktorej tiež lekári hovorili, aby jej dala preč to. Ale ona povedala, že nie, my chceme babetko a tu je. Príjmeme za svoje, že život je jeden úžasný dar, nezaslúžený dar od Boha. Sa najviac asi páčila tí ľudia, že sú takí nadšení, že bojujeme za jedno. Úcta k človeku a ochrana ľudského života od počatia po prirodzenú smrť. Som to dnes napísal svojej mame, ďakujem mama. Viem, že ten, kto chce byť, tak musí žiť. Ale osobne si myslím, že každý raz na to príde. A takto vyzerá Košické námestie Maratónu mieru v nedeľu 22. septembra 2013 o 16. hodine po obede. Atmosféra Národného pochodu za život je v skutku radostná. Úžasné. Mám si moriavky, keď to vidím. Mám pocit, že sa zúčastňujem niečoho revolučného. Ľudia, som dojatý. Nečakal som, že sa to takto naplní. Minimálne si to budú pamätať, lebo takúto akciu podľa mňa ešte nezažili. Asi najlepšia vec, ktorú mohlo mesto dovoliť a ľudia zabezpečiť. Vydáva to svedectvo o tom, že nám nie je ľahostajné to, čo sa deje v našej krajine. Že viac takýchto akcií by sa malo robiť častejšie. Dneska sme boli svedkami niečoho mimoriadneho, niečoho úžasného a to je to, že ozaj sa celé Slovensko zomklo v sile. Uvedomujeme si, že tento národný pochod za život má mať svoje pokračovanie. A ozaj len veľké ďakujem a chvála nášmu nebeskému Otcovi, našej drahej mamke, že držala ochranné ruky nad celým našim mestom, nad Košicami. Aby to, čo zažili v národnom meradle tu teraz v Košiciach, mohli realizovať v malom, tam, kde žijú, v mestách a dedinách po celom Slovensku.